Dobrý večer všetkým divákom tu v divadle L plus S a takisto krásny dobrý večer všetkým divákom jednotky. Moji dnešní hostia sú z tej mladšej hereckej generácie, sú to veľkí kamaráti, spolu študovali, spolu hrajú v divadle, majú sa, myslím, veľmi radi. Jeden z nich je z Podpoľany a nespomínam to preto, že by to bolo niečo zaujímavé, ale v tej súvislosti ma napadol taký jeden vtip, že detvanec chytí zlatú rybku a tá zlatá rybka hovorí, že splním ti 3 priania. A detvanec sa zamyslí, no tak prvé, čo ja viem, no tak ja neviem, no tak ja by som chcel, aby v hrone namiesto vody tiekol rum. Zlatá rybka povedala, nech sa tak stane, aj sa tak stalo, v hrone začal tiec rum a hovorí mu, no a teraz máš druhé želanie, nech sa páči. A detvanec sa zamyslel a hovorí, no druhé želanie, no čo ja viem, druhé želanie, no tak čo ja viem, tak aj v tomto potôčiku, čo priteká do toho hrona, nech teda tečie rum, no. Nech sa tak stane, aj sa tak stalo. Po tvojšiku zatiaľ tiec drum. No a aké je tvoje tretie želanie? No tretie želanie. Čo ja viem, tretie želanie? No aké je tretie želanie? Tak ja neviem, no tak daj ešte pol deci rumu a chod do prdele. Prichádzajú moji dnešní hostia Lukáš Latinák a Juraj Kemka. Dobrý večer, páni. Tak ja som tu spomínal na začiatku tú Poľanu a tak, to som hovoril o ňom, prosím pekne, lebo ty si z Hriňovej však. Je to tak, aj ten Hron si pekne spomínal. Inak dobrý večer vám všetkým, pozdravujeme a tak ďalej. Ale no. Tí Podpolianci zase o sebe takéto vtipy nehovoria, hovoria o sebe úplne inú kategóriu. No a teda ako je to, aby sme to dali na správnu mieru? Tak na správnu mieru by to bolo tak, že traja detvanci stoja na Poľane. Áno. Hej, pozerajú dole a tam idú také záľahy tureckého vojska, len tie šišaky sa blištia v tom slnku. A jeden vraví, že ale ich je. A druhý vraví, že hej, teda je. A ten tretí, a kde ich všetkých pochováme? Takže takéto hrdinské sa môžu. Áno. A ty so svojím teda prízvukom alebo nárečím si mal nejaké starosti, keď si prišiel do Bratislavy, alebo si hovoril spisovne? Samozrejme, že som mal. Ja som mal také starosti, pretože u nás pekne sa hovorí nie deti, nie li, deti, nie li. Celý prvý ročník som s tým mal problém, lebo pamätám si ešte Ďuro Šulík, ako sme boli študenti, on teda režia, herestvo, tak on sa chytal za hlavu a mi hovoril, že v akom, lebo ja som tam bol, takú vetu som mal krásnu. Stal som 3 hodiny na ulici vo výklenku a toto on nevedel prežreť. Pritom to je správne. Ale na ulici vo výklenku mne to, ale išli sme, boli sme a tak no. Tak sa zadarilo, hej. No. A teraz 3 hodiny na ulici vo výklenku, tak to už potom takýto scenári šiel najskôr a potom Ďurové vlasy. No ale aby sme sa vrátili na začiatok do toho nejakého detstva, že ako ste sa vydostali vlastne k tomu herectvu. Ty pochádzaš, neviem, či z hereckej rodiny môžeme to povedať, ale otec hrával teda divadlo. Nie? No, veru tak. Otec robil vlastne už od strednej školy, tuším. Oni robili predstavenia na variácie Matúša Baťku, aj sa to tak volalo. A ja som mu to kradol, tie scenáre. Som to nosil na strednú školu do Poltára, na Sklársku. A ja, ty tam... si sklár? No. Vyučený. Teda. No. Áno. Čo ste tam robili? Ako normálne? Ja som mal odbor umelecko-remeselné spracovanie skla. Aha. Odbor fúkač. Áno. Takže presne... Fúkač. Nie, že som niekomu fúkal niekde, ale... To znamená, že čo? Že teda dali ti do ruky túto píšťalu, fúkačku? Áno, píšťalu. Prilepili ti tamto mokré, žeravé sklo a fúkaj. Nie, to prvý týždeň sme len vodu naberali, aby sme si zvykli na to, že to máme v ruke a potom nás pustili k peci. Ano. Ako si vodu mohol naberať? Voda sa dá nabrať? No tak isto ako máš namet, kde sa to dá tak natočiť pekne. Namet? Tá palička tak? No met, tá palička, čo je namet, tak tam sa to dá nabrať. No tak sme si to tak predstavovali, že aj tá voda sa akože tak naberá. No nie je to, aby ste dostali... Tam nenaberieš, teda nenabereš nič. No nie je to len, aby ste ten cvik do rúk dostali, že točiť cvik do rúk. To treba točiť, hej? Áno, to treba točiť stále. Tou fúkačkou. No, s tou píšťalou treba točiť, pretože ako med, keď prestaneš točiť, tak ti hneď stečie. Aby je to sklo nestieklo, teda tekuté. Aby aj tá sklovina nestiekla. A kedy sa ti podarilo vyrobiť taký prvý nejaký, už že sa to podobalo na niečo?
No, že sa to podobalo na niečo, to už bolo aj v prvom ročníku. Už tie poháre neboli deravé, dalo sa z nich piť. Len akurát, taký tvar mali, taký umelecká, zvonku vieš. Zvonku forma nepustila, ale znútra boli šelijaké. Takže tenkostené, hrubostené, šelijaké. Že si tam donesol, pamätám, také nejaké labuťky, alebo čo si to vyrábal? Labuťky, áno. A to v štvrtom ročníku už. Nie, to bol druhý. To druhý ročník? Už som robil vtáčikov, to bola moja, ako by som povedal, môj favorit, áno, no. Môj favorit, lebo vtáčika som si vedel urobiť aj sám bez toho, aby mi niekto pomáhal. Áno. Lebo sa nabrala... Ja by som to, dal na pravú mieru, hej, tak najskôr sa... stále sa krúti. Áno. Áno. A len sa to pinzetou jemne zareže, tak aby mal oddelenú hlavičku od tela. To si ho hneď zabil ešte predtým, ako si ho vyrobil. Nie, počkaj, len som mu to musel zúžiť. Áno, áno. Jaj. Z toho kusa skloviny, áno, ktorý je už podválaný, tak sa len trošku zareže, aby mal hrdielko. A celkaj som to pinzetou treba rýchlo vytiahnuť mu zobáčik. Zobák nejaký. Áno, zobáčik, opačná strana a hneď... Takým veľkým ťahom sa vyťahuje potom chvost. A fúka popri tom, nie? Sa vyťahuje chvost. Nie, toto bolo plné, toto nebolo fúkané. Ja to, keď je plný. Toto bolo fúka plný. Sa len, keď je... To bolo ako ťažitko. Fúka sa len, keď je prázdny, že pohár, to sa musí vyfúkať. Áno, čo sú duté veci. Alebo sa to fúka z opačnej strany, to už také sklárske finty šelujú. No a potom vlastne Vysoká škola muzických umení, tam ste sa stretli vlastne v tých kolách, lebo akože vidiek, nie? No, či si spomínate na seba vlastne? Spomínam, Lukáš mal takú čudnú žltú šiltovku, to si pamätám. Tu mal vyšité, že Luky. Ja. Tie veľké oči mal spôsobne šiltovku. Tak vieš, hriňové Luky, trčali. Mal si Lucky alebo normálne Luky? Normálne Luky. Luky? Luky som mal, áno. Ne, Lucky? To som si sám pripravil, aj som si ju... To bola pôvodne žltá šiltovka, tam bol... znak PPS, podporianske strojárne, ktorý sa dal odlepiť. No počkaj, z PPS Luky, jak urobíš? Ja, že to, no, si to som odlepil a som si urobil svoj podpis, ktorý som si potom presne prešil na tú šiltovku. Uh-huh. A takto som prišiel ako veľký frajer do tejto hlavnej dediny. Áno. Bolo mi čudné, že ani kone tu nemajú. A že aj tá vysoká škola nie je taká vysoká. A tak som sa zaradil do toho davu. Tých ulizaných, krásnych, všetkých. Nie, to som bol prvýkrát. Prvýkrát? Prvýkrát, no. Fakt, na skúšky si prišiel prvýkrát do Bratislavy? No, krásne, na 105-ke sme došli, celá rodina prišla. A oni boli tiež prvýkrát? Oni išli do mesta, ja som išiel zapariť na príjmačky. A stretli sme sa na zápise. No a pedagógov ste koho teda mali? Ty si mali aj Hubu, nie? Ešte myslím. Hubu, áno. Pán profesor Huba, pani profesorka, pani Vašariová a asistent ich vtedajší štúdium. On mal doktorantské štúdium, Peter Mankovecký. Áno. No a Huba, keď ťa tak stretol tej Hriňovej... No. Čo? Ja už viem presne, kam mieríš. No sa tak zoznamoval s vami, nedal niečo prečítať každému. Prvé zoznámenie na prvej hodine, aby sa všetci skamarátili, tak každý musel povedať nejaký trapas, aby sa hneď aj naučil prežiť nejakú tú hanbu na javisku potom a povedať nejaký vtipný zážitok. A samozrejme, Huba vraví, že a čo, odkiaľ a tak. A hovorím, že otec, toto texty som kradol. A on že, no tak pamätáte si niečo z tej hry? Nie, hovorím, že no, ale tak oni také srandy robili, iba také všelijaké, no také na dedinskú zábavu, hej, no a tak. A hovorí, nevadí, no tak keď si niečo pamätáš, tak skús zahrať. No tak som vtedy zahral slávnu scénku, ako príde cigán k doktorovi. A doktor mu vraví, že vám strašne smrdí z úst. A hovorí, že viete, pán doktor, lebo ja mám bostík. Hej, tak sa vám asi pod neho takto vysral. No, ja. No, teraz to je hi-hi-ha, ale tam vtedy všetci zamrzli v triede. A Huba len tak, že no. A viem, že na škole ty si robil také, že Hamleta v indianštine. Ale nie, neviem, či toto bol Hamlet v indianštine. Nie, a čo to bolo? Ale to bolo v predstave. My sme to použili do tohto, do Showmenov. Aha, no tak v Showmenoch to bolo. To je také mesto, ktoré je najdlhšie na svete v raji. A to mesto aj existuje. Ale my sme to potom ešte doplnili takým arabským... krátkým príslovím. Krátkým dovedkom. Takže v predstavení mal si povedať jazykolám a ty si povedal, ja som názov indianského mesta. A názov z toho mesta sa volá...
Taumata, Watakangi, Hangako, Wao, Wao, Tamatea, Turipuka, Kapiki, Maunga, Horonuku, Pokaju, Wen, Wakitana, Tau. To je mesto. Spolu s mojimi bratrancami a bratom sa nám to stalo, zdalo krátke, tak sme to doplnili ešte o arabskú časť toho mesta, lebo to mesto je predelené indiánskou arabskou časťou. Takže prvá časť Taumata, Watakangi, Hangako, Wawa, Tamatea, Turipuka, Kapiki, Maunga, Horunuku, Pokaju, Nuwakita, Natau, Muhammad Ali, Abdullah, Lach, Bahu, Allah, Sad, Kahamat, Allah, Kahat, Ali, Maha, Calafat, Kuhad, Lamat, Fakad, Mahual. Tak to je celé mesto. Vy ste boli taká dobrá partia na škole, že ste veľmi dobrá, áno, vidíme teraz. Že ste tak aj čas strávili v tej škole, aj keď skončilo vyučovanie, že ste tak tam ostávali niekedy, nie? Aj skúšali, aj také rôzne hry sa hrali, viem o vás napríklad, ste mi spomínali, prespávali. A vraz, zamkli vás tam raz, nie do, v triede dokonca? No, zamkli. No, tam, dali ste sa dali zamkli. Bolo to vybavené. Tak ako to bolo, no? Prvýkrát sme to skúsili na Zochovej, vyšlo. Akurát, že nás ráno vymákla upratovačka, samozrejme. Potom sa nám to podarilo tak, že sme sa teda všetci nechali zamknúť, nejak nechtiac, nerozumiem tomu doteraz. Proste sme tam ostali, na tej 219, kde sme, teda pôvodný úmysel bol, že ideme skúšať. Však sme chvíľu skúšali, ale to nás rýchlo prestalo baviť. Tak potom sme si vymýšľali také šelijaké hry. Začalo to najskôr nevinne, u koho sú nožničky. U koho sú nožničky? No, hra? No, aj nemám aj číslo 5 a tak ďalej. To na tých stoličkách sa premieňa rýchlo, rýchlo. No, taká detská tá hra vlastne. No, no áno, potom sme zhasli, urobili sme si také hrče na uteráky, tým sme sa bili. Nepoštít to bol. Áno. Potom krvavý zemiak, to bola naša obľúbená. Krvavý zemiak, no tak to musíš popísať, čo to bolo. Ideš. No poď. Idem. Krvavý zemiak bola veľmi príjemná, dobrodružná hra, lebo sa hrala po tme. Áno. A určil sa jeden vrah a ten, ale... Ako ten bol krvavý zemiak. Ten bol krvavý zemiak. A všetky zemiaky sa vlastne mohli stretávať. No tak ty ideš, alebo... No ideš. A dobré, ale ja som vlastne nevedel začať. No. No a bol jeden krvavý zemiak, ktorý sám o sebe vedel, že je krvavý zemiak, ale nikto nevedel, že kto je krvavý zemiak, lebo všetci boli zemiaci. Áno. Zemiaky. A on... A to sa hralo po tme teda. To sa hralo úplne po tme, ale princíp bol ten, že proste ten krvavý zemiak chodil po tej tme. Ale nemali sme ani zaviazané oči, lebo bola úplná tma. No, ale, a ten krvavý... ľudia ale chodili všetci, hej? Či stáli, no, alebo iba jeden chodil? Nie, chodili, ale nechcel si sa nikoho dotknúť ani steny, ani z iného zemiaka. Aby to nebol ten krvavý? Aby to nebol ten krvavý zemiak, lebo ten krvavý zemiak prišiel k tebe a ti zašepkal do ucha. Krvavý zemiak. A vtedy si musel vykriknúť najviac, ako si vedel, a si zomrel. A keď si stretol obyčajného zemiaka, tak si iba pošepkal. Vtedy to bolo OK, ale keď si stretol krvavého zemiaka, tak to bol... Ale to bolo strašne, to bolo dobré, lebo... A ten, čo zomrel, tak ten vlastne vypadol z hry, hej? To už vypadol z hry. Ten zemiak a kto vyhral? Ale krvavý, no, tak krvavý musel vyvraždiť, alebo... No. Ale... Vyhral ten, ktorý zostal sám s krvavým zemiakom. Ten vyhral, posledný. Áno. No tak áno, lebo však to... By bol vždy víc, ale to bolo veľmi dobrodružné. Neviem, prečo to nehráme. To bolo strašne napínavé to bolo. Kto chce byť krvavý zemiak? A niektorí, tí, čo už vypadli, tak ešte sa to tak, keď sme to hrali na Zochovej, v tej veľkej sále, tak tam sme si zaviazali oči, lebo cez deň, aby sme sa nevideli. A ten, čo vypadol, tak ešte sadol ku klavíru a robil podmas k tomu, hej? Akože. Takže išiel krvavý zemiak a normál. A my sme teraz nevedeli, že ku komu sa blíži. On keď sa k niekomu blížil, ten krvavý, tak on toto začal hrať. A tí ostatní začali zmetkovať a do okna. A tak, akože... S normálnymi zemiakmi sa zrážali. Áno, sa zrážali. Nechaj ma, nechaj ma. Nikto sa nechcel s nikým. To muselo byť zaujímavé, že keď išiel ľudia po tej ulici, stane 5-minútových intervaloch sa ozývalo z tých okien, tieto strašné výkriky. To je pravda, ale tak už boli zvyknutí asi ľudia, že tam hrávajú zemiaky rôzne a rôzne iné hry.